Ja keď som začal v tomto biznise ako travel agent, tak ešte nebol napríklad e-mail. Hej, 25 rokov dosadu nebol e-mail. Nebol e-mail, alebo my sme nemali e-mail. Objednával som niečo pre klientov lyžovačku v Rakúsku, tak sme stali pri faxe, vyplnili sme rukou požiadavku, poslali sme to do XY nemeckej Reisebüro a tak sme čakali pred faxom, kedy príde naspäť odpoveď, či je to voľné alebo nie je voľné. Hej. Letisko Košice ako prvé na Slovensku prichádza s vlastným podcastom. Inšpiratívne rozhovory o lietaní aj cestovaní, ako aj pohľad do zákulisia medzinárodného letiska, z ktorého môžete lietať do stoviek destinácií po celom svete. Moje meno je Juraj Todt a vítam vás pri počúvaní podcastu Z Košic do sveta. Vítajte pri ďalšej epizóde podcastu Z Košic do sveta. Dnes je mojím hosťom Jozef Barabáš z leteckej agentúry Tripex. Joži, vítaj. Ďakujem pekne za pozvanie. Som rád, že si prišiel. Budeme sa dnes trošku rozprávať o tom, čo robíte vy ako Tripex, ale aj o tom celom biznise toho biznisového cestovania alebo lietania. Takže začneme teda s vami. Čomu sa venuje agentúra Tripex? Úplne sa vrátim na začiatok, si nás predstavil ako leteckú agentúru. Ja sa veľmi ako letecká agentúra nevnímam, skôr ako business travel management. Okay. A zjednodušenie to zabezpečujeme pre firemnú klientelu služobné cesty. Pod firemnou klientelou nemusíme len firmy predstavovať, ale aj organizácie, inštitúcie, Európsku úniu. A samozrejme v konečnom dôsledku aj súkromné osoby, keď firemný klient je spokojný, tak sa na nás obratí aj ako súkromná osoba. OK, čiže to je nejaký ten zásadný rozdiel teda medzi tou vašou business travel management organizáciou versus letecká agentúra, ktorá v zásade len vystavuje letenky. Vy toho robíte teda viac. Presne tak. Predstavme si to, že nepredávame len produkty a samozrejme nie len letenku. Okrem letenky ubytovanie, poistenie, požičanie auta, robíme team buildingy, robíme konferencie, ale to len samotný predaj. Potom samozrejme dbáme na ostatné veci, ktoré firmy potrebujú. To je nejaký samotný management tých služobných ciest, napríklad travel policy. Dbáme na to, aby kto objednáva, kto môže objednávať, za jakú sumu môže objednávať. Ak náhodou sa nezmestí do business travel managementu alebo do policy samotnej firmy, kto mu má autorizovať tú cestu, kto má odsúhlasiť tú cestu. A to všetko majú na pamäti moji kolegovia, ktorí to aktívne ponúkajú a pomáhajú. Dobre, tak poďme dostane trošku možnosť urobiť taký sales pitch, že keď som nejaká firma, to je v zásade asi jedno, povedzme nejaká stredná firma, ktorej manažeri možno, že sem tam niekam letia na nejakú tú služobnú cestu, prečo by som si mal tú letenku alebo celú tú cestu bukovať napríklad cez teba ako cez agentúru versus, že si to sám buknem letenku na webe tej leteckej spoločnosti, potom pozriem na booking, tam si nájdem nejaký hotel. V čom je to pre mňa lepšie ísť za tebou ako za agentúrou? Je to lepšie. Samozrejme vám zakúpime ten produkt. Máme skúsených kolegov, ktorí hlavne vedia dodať poradenstvo tomu celému. Poznajú vaše business travel policy, takže presne vedia, čo vám môžu ponúkať a čo vám nemôžu ponúkať, v jakej hodnote. Ale hlavne potom si oceníte naše služby, keď sa niečo stane. Napríklad teraz na bežnom poriadku sú štrajky leteckých spoločností, takže potom už nebudete volať na nejaké hotline linky leteckých spoločností, ale budete volať nám. Sme 24/7, to je jedna naša výhoda, ktorá tam je. A my vám v rámci našich možností alebo v rámci pravidiel tej leteckej spoločnosti, ktoré ale poznáme, vám ponúkneme nejaké možnosti. Môžete prebukovať svoju letenku na inú leteckú spoločnosť, ktorá práve neštajkuje, samozrejme zdarma. Môžeme namiesto, Budapešti už prebukovať na Košic, lebo budapešťanské letisko štajkuje. Môžeme vám vrátiť peniaze, lebo kvôli štajku ste neodleteli, čiže nemusíte to už oznamovať a vypisovať formuláre na leteckú spoločnosť, ale stačí jeden e-mail ku nám. Áno, neletím, lebo kvôli štajku mám stornovanú letenku, my vám tú letenku stornujeme. To je také, čo sa týka samotného produktu, čiže ten servis nad tým. Ale ako som povedal, dodržiavame aj iné praktické veci, ktoré tie firmy vyžadujú. Napríklad reporting. Sledujeme cost centra, sledujeme dôvod cesty, sledujeme, ktoré stredisko to je a tak ďalej. A reportujeme to veľmi
presne a podľa požiadaviek. Sme flexibilní v tomto podľa požiadaviek samotnej firmy. Čiže nejaký travel management, potom sa môže na to pozrieť, že tohto mesiaca sme mali taký a taký travel spend, toľko a toľko našich zamestnancov cestovalo za také peniaze, z jakého oddelenia, z jakých príčin a vedie mať pod kontrolou to celé. Mm-hmm. To sú asi potom už tie väčšie firmy, ktoré určite oceňujú tento špeciálny travel management. Čiže asi keby som to tak zhrnul jedným slovom, tak je to tá starostlivosť, ktorú vy viete dať tomu klientovi a špeciálne, ako si presne povedal, keď sa niečo pokašle, keď to povieme slušne. Je to cestovanie. A ak je to cestovanie, stále je to služba. Na pozadí je ľudský faktor. Stále sa môže niečo stať. Stále môžete dojsť do hotela a hotel vám môže povedať, že je preknihované. Hej. Alebo, to sa môže stať aj keď ideš do lietadla. Samozrejme, to sa môže stať aj keď ideš do lietadla. No, čo robíte, alebo čo robí klient, volá nám. A ako som povedal 24/7, my už máme svoje kontakty, my nie sme poskytovateľ samotnej služby. Čiže my nie sme hotel, my nie sme letecká spoločnosť, nemáme tie právomoci, ale vieme, kde sa obrátiť, vieme, komu volať, máme určitú silu, vieme poradiť, vieme povedať, čo robiť, vieme zabukovať nový hotel, vieme povedať, aké máte právomoci, aké odškodnenie pýtať a tak ďalej a tak ďalej. Čiže my sme tá nejaká osoba, kde zavoláte a vám poradíme. Toto je vlastne gro. Super. Dobre, poďme teraz k tomu celému biznisu, lebo je aj pre mňa osobne to veľmi fascinujúce, aj pre nás ako letisko, alebo celkovo pre letecký biznis tých posledných pár rokov bolo transformačných, dá sa povedať, hlavne teda tie pandemické roky, ale tak celkovo ty si v tomto biznise osobne už to bude dobrých 25 rokov. 25 rokov. Nie som veľmi na čísla, čo sa týka môjho veku, ale 25 rokov to bude určite. Tak, Tripex funguje od roku 2015, čiže čo 2010, ešte pod iným menom, ale 2010. Okay. Tak, 2010. Čiže aj ako firma už máte čo to za sebou, tak skús možno, že porovnať, dajme tomu tie začiatky, najprv tých 10, 15, 20 rokov dozadu versus teraz. Veľmi sa to porovnať nedá. Ja keď som začal pracovať v tomto biznise, ako travel agent, by som sa nazval, tak ešte nebol napríklad e-mail. Hej. 25 rokov dosadu nebol e-mail? Nebol e-mail, alebo my sme nemali e-mail a keď sme objednávali niečo, tedy som robil pre B2C, hej, konkrétne keď som začal, objednával som niečo pre klientov lyžovačku v Rakúsku, tak sme stali pri faxe, vyplnili sme rukou požiadavku, poslali sme to do XY nemeckej Reisebüro, kde to je faxom a tak sme čakali pred faxom, kedy príde naspäť odpoveď, či je to voľné alebo nie je voľné. Hej. Faxový papier sme museli odkopírovať, lebo časom vybledlo. Čiže ak sme chceli založiť nejakú akciu, že áno, bolo to nakoniec predané a na základe toho faxu, tak sme to ešte museli kopírovať, lebo časom to vybledlo. Pre takú zaujímavosť, prvé letenky som vypisoval rukou. Neboli klasické cenníky, ako teraz ich poznáme, alebo počítač úplne vôbec nepovedal sumu, pricing. Ale boli také handbooky, sa to volali, myslím, IATA handbooky, kde bolo napísané, že z Viedne do Bejrutu je to toľko a toľko leteckých míl. My sme to museli prepočítať na nuky, čo je mena v tomto biznise. Kopíruje to dolar, takže to, aby to volalo sa ináč, tak sa to volá NUK. A my sme robili sami tú kalkuláciu a vypisovali sme rukou tú letenku a bol iný handbook, kde boli letiskové poplatky a tam sme sa pozreli, že koľko Košice majú letiskový poplatok a sme dopísali do tej letenky. Takže tak sa vypočítalo niekedy letenka. Veľmi rýchlo sa to zmenilo, možno 1 rok som takto pracoval. Potom už prišli taktiež papierové letenky, ale už to boli printované, už sme to tlačili. Neviem, či sa pamätáš na kupóny, keď sa ešte vytrhávali kupóny z leteniek. Každý segment, každý úsek, napríklad Košice, Viedeň si zaslúžil jeden kupón, Viedeň, Frankfurt ďalší kupón a stále to vytrhávali letecké spoločnosti a toto išlo do zúčtovania, nebolo nič zelektrizované, čiže letecké spoločnosti dostali tie kupóny a podľa tých kupónov to nejak vyúčtovali potom u nich interne. Ja spomínam si akurát na svoj prvý let, to som mal 18 rokov, to teda bol rok 2004 a som letel z Košice, Praha z ČSA, potom Praha Dublin a potom Dublin Shannon. Tak neviem, to som ešte mal kupóny asi. Papierová letenka bola určite, to si pamätám, ale či tam boli tie kupóny. Trojsegmentová letenka, ak si išiel naspäť, tak 6, čiže si buď mal 3 kupóny alebo 6 kupónov a na každom jednom check-ine ti vytrhli jeden kupón. Čiže
pani na check-ine skontrolovala tvoj pas alebo občiansky pas, v tom čase určite pas, a vytrhla jeden kupón, ktorý bol Košice Praha, tu na v Košiciach. Takže tak. Tak naozaj fascinujúce. Bolo to ako príchodom elektronických leteniek sa to globalizovalo oveľa viac. My im teraz môžeme predávať kľudne firme v USA letenku alebo v iných krajinách, Nemecku a tak ďalej. To samozrejme robíme, lebo letenky sú elektronické a posielajú sa e-mailom. Tieto kuponové letenky sa nedali posielať e-mailom. Buď to došlo poštou, ale to samozrejme trvá a má to nejaký náklad, alebo sa veľmi komplikovane vystavovalo tak, že vedeli si cestujúci vyzdvihnúť v leteckej spoločnosti alebo na letisku tú letenku fyzicky. Ale bolo to veľmi komplikované a sa to neoplatilo. Takže zmenilo sa to dosť. To teda, hej. Dobre, tak trošku sme si zaspomínali. Posuňme sa teraz o pár rokov bližšie k súčasnosti a pozrime sa na tú v zásade najväčšiu krízu v histórii leteckej dopravy, ktorá asi najviac zasiahla aj ten segment biznisového lietania alebo firemnú klientelu. Tak možno, že začnem tým, že ako sa vám ako agentúre vyslovene zamerané na túto časť leteckého biznisu podarilo vôbec prežiť tú pandémiu? Ešte raz na chvíľočku chcem povedať, že nielen letecký priemysel, ale takisto my ponúkame ubytovanie, prenajmy, ale celý komplex A to Z servis. Je to komplexný servis, čiže nielen o letenkách sa bavíme, ale zasiahnuté boli všetky oblasti. Takisto celý cestovný ruch. Celý to tak. Vyplo nás to celkom. A z jedného dňa na druhý, myslím, ako som povedal na dátumy vám, nie som marec 2020, zo 100% sme spadli na 5. Hej, že nič. Samozrejme ešte nás chvíľku zabávalo to, že dostávali sme ľudí domov, refundovali sme letenky. Musím vám povedať, že letecké spoločnosti na moje prekvapenie sa veľmi postivo ako vedeli postaviť k týmto veciam a buď prolongovali letenky, vrátili peniaze, že koncový zákazník, čo sa týka financií, veľmi to nepocítil. Čo som sa ja čudoval, ja som si myslel, že nikto nedostane naspäť žiadne peniaze, jednoducho letecké spoločnosti skrachujú, nebudú mať z čoho a tak ďalej, ale tie podpory asi štátov, ja neviem, ako boli ako boli letecké spoločnosti podporované, umožnili aj to, aby buď ponúkli náhradný let o 2 roky, alebo vrátili peniaze. Najprv samozrejme nechceli ani počuť o tom, že vrátia peniaze, ale len prolongovať, ale keď už to bolo jasné, že to nebude dvojtýždňová záležitosť, alebo to týždňová, ako na začiatku nejak naivne to bolo prezentované, tak už potom prišlo aj k refundáciám. Čiže tam ešte sme mali prácu prvé 3 mesiace, ja neviem, marec, apríl, maj, a potom nič. Samozrejme, museli sme sa prispôsobiť. Nášmu segmentu celkom pomohol štát, čiže musím povedať a pochváliť tomto štát, že nám celkom pomohol samozrejme na príjmy zamestnancov, aby sme ich vedeli udržať. Aj tak sme nevedeli všetkých zamestnancov udržať, ale sme to jadro ostalo, musím povedať, ostalo to jadro. A z 25 ľudí sme sa zredukovali možno na 80 ľudí a tak sme prežili tú pandémiu. Viac som športoval. Chodil som na bicykli do práce. Kúpili sme si ping-pongový stôl. Hej, v práci. Takže tak, ale bolo to smutné. Jasné to určite, ale chvála Bohu sme sa z toho všetci nejak pozviechali. Vyzerá to tak, že sa zviecha aj ten segment toho korporátneho cestovania, ktorý sa teda vrátil ako posledný, to vlastne aj z čísel letiskových, ale sú o tom aj celosvetové globálne štatistiky, že najprv sa teda vrátil hlad tých ľudí potom cestovaní za rodinami, ten tzv. VFR business. Potom prišiel určite ten leisure travel, teda ľudia mali plné zuby toho sedenia doma a keď sa dalo, okamžite vyrazili k moru, alebo teda za oddychom. No a do toho korporátneho cestovania veľmi intenzívne vstúpili nové online nástroje, Zoomy, Teamsy a všetko možné v tejto oblasti. Tak ako to vidíš ty? Už tento segment už sa vrátil na predpandemické čísla? Ja to vidím úplne ináč. Ja neviem. Tak ako nás vypli v marci 2020, tak nejako to zapli v júl, august, myslím, 2022 sa to začalo. Ale z ničoho, z nuly
to vystrelilo, bol boom. Samozrejme, možno, že to tak vnímam aj kvôli tomu, lebo bolo nás menej. Mali sme toľko práce, ako asi nikdy predtým, kvôli tomu, lebo nás bolo menej a veľmi nám prichádzali, chvála Bohu, chcem sa poďakovať, ľudia, ktorí od nás odišli počas pandémie, tak sa postupne vracali naspäť a vedeli nám nejak pomôcť s tým, aby sme to zvládli vôbec. Hej, júl, august 2022, keď sa to testovanie úplne otvorilo. Hej. Boli sme ešte stále, nedalo sa plánovať, nevedeli sme, čo bude na jeseň. Hej. Prijímať ľudí nových, neprijímať nových ľudí. OK, júl, august sme zvyknutí, COVID odchádza, september, október, november, záklope zase aj niekoho príjmem, už vtedy neboli štátne dotácie, aj oprávnene, poviem, lebo už nám biznis sa rozbehol, tak samozrejme my sme ani nežiadali o štátne dotácie vtedy, ale tam bolo ešte stále prijímať, nepríjmať a vtedy sme dali rozhodnutie, že budeme žiť pre dnešok a keď dneska potrebujeme, tak budeme prijímať tých ľudí a vôbec nebudeme už plánovať. Už neplánujeme. Hej? Tak to držím aj doteraz, že žijeme viac pre dnešok, ako sme žili predtým. Tak sme prijali tých ľudí a zvládli sme. Tu je poďakovanie veľké kolegom, ktorí tedy nad rámec svojich povinností a už časových absolútne ten boom, ktorý prišiel v polovičnom zložení, zvládli a stabilizovali sme sa niekedy ja neviem, koncom roka 2022 už sme boli v plnom pošte alebo v takom pošte ako pred covidom. Rok 2023 bol rekordný z každého hľadiska, ale rekordný, že dvojnásobný. Dvojnásobný versus čo? Versus 2019. Versus 2019, ktorý bol zase náš najsilnejší rok predtým, od 2010. Je to aj logicko. 2010. Stále sme trošku rastli, takže 2019 bol ten rok, ktorý bol najsilnejší. A my sme v 2019 ešte vôbec nepociťovali COVID. Aj keď sa to volá, myslím, COVID a SARS 2019, lebo v Číne už v 2019 decembri, alebo neviem, kedy bolo, ale my sme to vôbec nepociťovali ešte v tom roku. Čiže dvojnásobok tržiek sme skoro dvojnásobok, necelý dvojnásobok, skoro dvojnásobok tržiek sme mali v roku 2023, ako sme mali v 2019. A k tomu aj počet vystavených, ak sme pri letenkách, nejakých 16 000 leteniek sme vystavili len na Slovensku. Vystavili sme nejakých 5-6 tisíc ubytovacích voucherov. Samozrejme, tu aj je vidno, že tými letenkami sa pracuje. Každá 7. 8. letenka bola zmenená, každá 20. letenka bola refundovaná už nejakých príčin, čiže každá 10. letenka má dokúpenú batožinu alebo niečo, čiže my neustále s tým pracujeme. Aspektami. Čiže my sme nemali, že postupný nárast, alebo jak vypli, jak zapli, tak zapli. Ja som bol náš optimista, lebo ja som to videl na reštauráciách. Jeden deň ste nemohli ísť, druhý deň, keď to otvorili, boli plné. Hej? Alebo puby, alebo niečo. Takže ja som bol v tom optimista a aj tak to prišlo. Jednotlivé firmy možno trošku lietajú menej. My sme ten objem násobili kvôli tomu, lebo tie pandemické roky sme sa snažili využiť na akvizíciu. My sme povyhrali veľké tendre a každý sa smial, že si vyhral tender a nič, ani jedna letenka a že veľký tender a sa tešíš, ale ovocie to donieslo v 2023 a aj 2022 už, samozrejme. OK, tak to si môžeme podať roky, čo sa týka toho rekordného roku 2023 aj pre nás ako pre letisko. To bolo rekordné. No a ako to vidíš teda do budúcna, že má ešte potenciál to biznisové cestovanie rásť aj vzhľadom na prítomnosť tých rôznych online komunikačných nástrojov? Ja dúfam, že áno. A ja dúfam, testovanie by malo byť povinné. Či biznis, alebo hociaké, alebo ten človek, ktorý testuje, či už biznis cesty, či už súkromné cesty, podľa mňa má väčší náslad. Ako vidí iné kultúry, vidí iné farby, vône a ostatné veci a potom si to viac vie prijať ako za svoje. Takže ja dúfam, že áno, z toho hľadiska. Ale z toho hľadiska tu môžeme polemizovať, žiaľ alebo nežiaľ, svet sa veľmi globalizuje. A aj firmy, ktoré zatiaľ neboli globálne alebo nemuseli byť globálne, aj tie už musia byť. Čiže možno, že jednotlivé firmy už niektoré služobné cesty nahradia Teamsom alebo online meetingom
ale je tu obrovský tlak kvôli globalizácii, aby tí ostatní, ktorí čakajú v rade, aby rástli. Čiže ja si myslím, že to bude rásť a nie na osobný kontakt. Aj tento rozhovor by sme mohli mať cez Teams a je to trošku iné. Hej. Je to stále iné. Presne tak. Na konci dňa stále sme ľudské bytosti, sociálne bytosti. Chceme sa stretávať. Presne tak, čiže tak, presne ako hovoríš, s tým sa úplne stotožňujem, že ten ľudský kontakt nič nenahradí. Dobre, takže to sme teda nastavení pozitívne. Čo zatiaľ hovoria čísla aktuálne, keď toto nahrávame, tak začíname 4. mesiac roka 2024. Ako zatiaľ vidíte tento rok? Ten boom pominul. Už ten boom nie je, čo bol, ten rast samozrejme je nemožný, 100% rast stále, ale držíme približne čísla roku 2023, čiže toho rekordného roka. Čísla držíme, už tam nebol priestor na takýto rast, ktorý sme mali minulé roku, ale tak sa to nejak celé stabilizovalo. Je to celé možno trošku kľudnejšie, stabilnejšie a tie čísla kopírujú minuloročné čísla. Čo je v zásade dobrá správa. Čo je výborná správa. Dobre, poďme teraz trošku na praktické tipy. Určite nás počúvajú alebo pozerajú ľudia, ktorí možno že pracujú pre nejaké firmy alebo sú sami podnikatelia, majú nejaké vlastné biznisy, tak a rozmýšľajú o tom, že možno to cestovanie sa im nejak začína hromadiť alebo jednoducho chcú sa odovzdať do rúk nejakej skúsenej agentúry, aby s tým oni sami nemuseli strácať čas v úvodzovkách, tak čo by si im poradil, na čo by si mali dávať pozor možno, že keď hľadajú agentúru alebo keď rozbiehajú nejakú spoluprácu s agentúrou, tak vo všeobecnosti teraz skús sa odosobniť, že teraz nie si majiteľ, ale teraz si ako odborník. Úplne povedem. Najprv by som povedal, že na čo si majú dávať pozor, keď si kupujú sami letenky na internete. OK. Keď už kupujú sami letenky na internete, tak asi je najjednoduchší spôsob to kupovať priamo cez letecké spoločnosti a nezlákať sa na veľké online portály, ktoré sa tým zaoberajú, lebo potom sa to skončí tak, že síce kúpia kvôli kurzu alebo kvôli iným cenám loadovaných Číne o niečo lacnejšiu letenku, ale keď majú nejaký problém, tam sa nedovolajú a nepomôže im už ani letecká spoločnosť, lebo stále bude odkazovať na ten online tool, kde to kupovali. Online tool je možno len agregátor rôznych cestovných kancelárií, ktorí dodávajú svoje ceny ako content do toho a náhodou si kúpite, nebudem samozrejme menovať, na nejakom online portáli niečo a v konečnom dôsledku vám príde letenka v čínštine alebo v inom jazyku. Teraz úplne jedno, že v akom jazyku, môže kľudne z Brazílie, aby sme povedali, a nedovoláte sa, alebo dovoláte sa a nebudete mať promptný servis. Takže keď už kupujete online, tak ja by som išiel priamo na letecké spoločnosti, ak už, alebo na agentúry, ktoré poznáte. Hej, to nechcem povedať, že nie. Aj na Slovensku sú relevantné agentúry, ktoré sa zaoberajú online biznisom a určite sa tam dovoláte. Hej, takže toto je taká prvá rada. Na čo dávať pozor, ak kupujete u agentúr alebo u cestovných kancelárií, vidie za tým aj ten servis, že kvôli čomu, čo robia. Ale je to globálny trend teraz. Veľkí globálni hráči dávajú minimálny servisný poplatok za to, že vystavujú a robia to ako pasová výroba, vlastne tieto letenky, ale potom nie sú prítomní. Ak potrebujete nejaký servis, alebo veľmi, veľmi vysoký cenník majú už na konkrétny servis. Čiže len za to, že zavoláte mimo pracovnú hodinu, už budú účtovať 30 €. Za to, že vystavili nejakú letenku mimo pracovnú hodinu, alebo vám pomohli pri nejakom štrajku, vám budú účtovať ďalšie a ďalšie peniaze, lebo ten základný servis chcú vám ponúkať veľmi lacno. Takže možno na to a na čas odpovedí, response time, že ja sám sa v seba poznám. Keď teraz hľadám letenku a teraz niekde napíšem, tak chcem mať odpoveď teraz alebo najbližšiu pol hodinu. Nie je to OK pre mňa, že o 2 dní dostanete odpoveď, lebo čo je máš o mesiac, cestujete a máme urgentnejšie prípady. Čiže my sa píšeme tým, že do 30 minút by ste mali dostať od nás odpoveď, lebo vieme, že teraz nad tým sedíte, možno, že hotel chcete bukovať, možno, že musíte potvrdiť zahraničnému partnerovi tú služobnú cestu. Zbytočne vy idete o 2 mesiace, dajme tomu, ale už niekto na vás tlačí, šéf, niekto, že áno, máš tu zakúpené, máš tu vyriešené, môžeme potvrdiť ten meeting, nemôžeme potvrdiť ten meeting. Čiže čas odpovede je pre nás veľmi dôležitý.
Keď sa pozrieme na web stránku, dajme tomu tej ktorej leteckej agentúry, dá sa nájsť tam nejaká, neviem, známka kvality, že je súčasťou, neviem, nejakej asociácie alebo niečo hovorí, alebo že je to oficiálna IATA agentúra. Je toto nejaká známka toho, že tá agentúra by teda mohla byť OK a je bezpečné cez ňu kupovať letenky? Nie som veľmi odborník na tú tému a veľmi ani nechcem nejak o konkurencii rozprávať, alebo... Tak povedz o vás, ste vy členom nejakej asociácie? Áno, samozrejme. Chcem len povedať, že už zase na tú stránku môžete dať, čo len nechcete. Hej, to je prvá vec. Ak si nájdete nejaké logo a máte na to šikovného grafika a odvahu, áno. Odvahu hlavne, lebo logo nájdete hocikde na internete. A dáte tam, že ste IATA, tak ste IATA. Ak dáte tam, že ste členom SACky, tak dáte, že ste členom SACky. Samozrejme, my sme IATA cestovná agentúra. To znamená, že môžeme vystavovať letenky, máme tu pravomoc, môžeme meniť, môžeme stornovať, môžeme robiť všetky operácie s tou letenkou v rámci podmienok leteckej spoločnosti. Ak samozrejme letenka je nestornovateľná a priori my na to upozorňujeme, my nepredávame bez toho letenku, aby tam tá informácia nebola, ale potom to nemôžeme stornovať, ale poradíme vám, že vymente ju a tak ďalej a tak ďalej. Takže áno, sme IATA a sme členom aj SACky. Aby sme teda vysvetlili, kto nevie, tak to je SACka, je Slovenská asociácia cestovných kancelárií. Cestovných kancelárií. Sme členom aj nadnárodných spoločností, Business Travel Managementu. Možno aj trošku tú tému môžem otvoriť, lebo nie sme prítomní len na Slovensku, ale aj v Čechách. Čiže existuje aj Typex Travel v Čechách. Je to už významný hráč, alebo významnejší hráč, samozrejme ešte stále nepopredný na českom trhu. To znamená, máš aj vyslovene kolegov, ktorí pracujú na českom trhu, alebo to robíte online? Nie. Sme prítomní, office máme v Brne, ale čo sa týka samotného servisu, je z Košíc. Čiže kolegovia, ktorí pracujú pre Českú republiku, sedia tu v Košiciach. Dvíhajú tu na telefóne v Košiciach a odpovedajú na e-maily odtiaľ z Košíc. Sú momentálne 4 a tu si pôjdem naspäť k tej myšlienke, že sme členom veľkého TMC, to je Travel Management Company. Ako ešte som nespomínal, poviem asi príklad, že čo to znamená. XY firma má bázu v Amerike. Má tam 500 000 alebo 500 000 travel spend, aj takí sú. Má tam cestovnú agentúru, ktorá ich servisuje, ale tá firma povie, že OK, ale ja mám aj Kambodži, aj na Slovensku, aj v Kenii zamestnancov, lebo som nadnárodná spoločnosť. Síce sú tam 10, tam sú 20, tam 100. A kvôli tým 10 ľuďom cestovnej agentúre sa neoplatí otvoriť lokálnu pobočku v Kenii, tak sa zlučujú alebo zgrupujú sa do TMC-čiek, Travel Management Company, a my sme členom taktiež jedného. To znamená, že sme sa zaviazali, že budeme mať ten istý štandard, ten istý servis, tie isté poplatky samozrejme, hlavne ten istý reporting, až pomerne autistický reporting, tie isté dáta, na takom istom princípe to budeme posielať, tie dáta a ostatné veci. A v Čechách náš biznis hlavne je bazovaný na tomto. Super, tak to blahoželám, to určite nie je malá vec, určite ste na tom veľa robili, aby ste sa dostali do tohto levelu. Spomínal si teda, že máte nejaký podiel už aj na českom trhu, na Slovensku, takisto viem, že máte klientov po celom Slovensku, teda lietajú z rôznych letísk, či už na Slovensku, alebo aj v blízkom okolí. Toto je podcast samozrejme Letiska Košice, tak môžeš povedať, neviem, že by to naše košické letisko bolo v niečom špeciálne oproti tým iným letiskám, z ktorých posielate svojich klientov do sveta? Teraz si rozmýšľaš, čo povieš. Áno, musím byť veľmi diplomatický teraz. Rýchla pauza, na malý moment preruším sám seba. Nezabudni sa prihlásiť na odber našich podcastov. Či už nás pozeráš na YouTube, alebo nás počúvaš na Spotify, alebo na Apple Podcast, budeme ti veľmi vďační. Špeciálne, ja idem z vlastnej skúsenosti, lebo tak som sa s klientmi nerozprával o tom, že ktoré letisko sa vám páči viac, či Viedeň alebo Košice, ale čo mám ináč feedbacky, Košice vnímajú ako familiárne letisko, ako jednoduché, ako kvázi malé letisko, ale so všetkými výhodami malého letiska, ktoré tam majú, a asi toto je najväčšia výhoda, že nemusíte behať z gateu na gate, nemusíte
prechádzať stovky vlakom, metrov, alebo stovky metrov, alebo nejako, nedaj Bože, ešte dopravu použiť. A je to veľmi jednoduché. A z lietadla vonku ste za, 3 minúty. Takže môžete volať taxíku, keď voluje lietadlo, lebo ste vonku. Takže je to super. A ešte si pochvalujú klienti, že je pomerne blízko centra Košic. Čiže zase cesta autom vám bude trvať 10 minút, ja neviem koľko, ak teda nie je nejaká zápcha, alebo nie je nejaký taký čas, ale pri letoch, ktorí prichádzajú o 0,15 nosy, tak to nehrozí. Takže asi to. Je to veľmi centrálne letisko, je to malé letisko, je to jednoduché letisko a nikto sa tu nestratí. Toto by som asi povedal. To inak oceňujú aj mnohé zahraničné návštevy, ktoré máme aj my, že naozaj si nepamätajú letisko, ktoré by bolo tak blízko k centru, ako je to naše a samozrejme pri tých neskorých nočných príletoch je to špeciálne krátka tá doba, kým sa dostanete z letiska do mesta, ale aj počas dňa je to. Ale aj počas ranných. Počas dňa, áno. Ráno o 5, keď odlietate, alebo 3:30 ste v taxíku, alebo o 4 ste taxíku. Preslávené zombie lety. Áno. Ale vďaka Bohu za ne. Tak, presne. Amen. Nemám viac čo k tomu dodať k tejto téme. Chcem sa ťa ešte spýtať, že si tak dlho v tomto odvetví, v tomto biznise, určite si zažil aj kadejaké pikošky, srandičky aj so svojím tímom, so svojimi kolegami, mali ste množstvo klientov z rôznych oblastí biznisu. Vieš niečo také zverejniteľné nám dnes nazdieľať, že čo bolo také, na čo sa fakt nedá zabudnúť, čo ste zažili možno pri rezervovaní nejakých tých špeciálnych služobných ciest? Ja rozmýšľam, aby som veľmi nepustil do kuchyne zábavy, čo máme, ale skúsim kolegov príbeh, ktorý stále, keď ideme na pivo, tak stále to porozpráva. Kolega je veľmi šikovný a on robí aj kongresy, aj komplikovanejšie veci a aj pre XY futbalový tím. On robí výjazdy, aký idú za Európskou ligou alebo za nejakým zápasom konferenčnou ligou. A treba to brať tak, že nezabezpečuje len samotný let, väčšinou charter, alebo ubytovanie, alebo ostatné veci, ale celý program tých futbalistov, kedy môžu hrať, aký zápas, stretáva sa s policajtmi, organizuje presun z letiska fanúšikov na futbalový zápas, security, ľudia chodia za ním, on väčšinou prvýkrát takéto má zážitky, tak si to užíva, neviem, organizujú autobusovú dopravu a tak ďalej, má milión zážitkov z toho a ten legendárny, ktorý zvykne rozprávať, že on síce všetko o správnosti objednal, ale stala sa fatálna vec, že v hovädzom vývare neboli pečeňové halušky. Boli tam síce halušky, ale neboli pečeňové, čo narušilo možno zdravé stravovanie futbalistov pred zápasom a bol za to naháňaný medzi stolmi reštaurácie a bolo mu to vyčítané, ale bere to veľmi športovo, je to jeho obľúbený príbeh. A dôležité je, ako potom dopadol ten zápas. Zápas dopadol dobre. Tak potom... Zápas dopadol dobre. Ten konkrétny dopadol dobre. Myslím, že potom sa nepostúpilo. Nie som si istý teraz, ale ten konkrétny dopadol dobre. Čiže pečeňové halušky nemali až taký vplyv na výkon futbalistov. A halušky tam boli, musím povedať. Možno, že práve to, že tam boli aspoň tie obyčajné halušky. Ešte také celkom úsmevné príhody. Väčšinou, a to je veľmi časté, keď noci o 2 niekto zavolá, prvá otázka, spíte? to je možno také úsmevné ešte. Už máme na to protokol, že už nie. Už nie. Ale sme 24/7. Ako nie je to sťažnosť, lebo sme 24/7. Je to na emergency situácie. Samozrejme, ráno o 2 nebukujeme letenky alebo nerobíme samotný servis, ale pre emergency situácie sme 24/7. Jasné, sú aj také situácie, ako hovoríš. Spomenul si ľudský faktor, ale samozrejme počasie môže takisto narobiť galibu počas cestovania. Počasie, vis major. Najväčšia galiba sú štrajky momentálne. A ako sú opakované, sú stále a stáva sa to. Áno, to je taký neduch teraz v poslednom období naprieč rôznymi európskymi leteckými spoločnosťami, tak a zdá sa to nejak posunie k lepšiemu v tom najbližšom čase. Ešte zabrnem do toho
menšej časti toho vášho biznisu, spomenul si to už, že okrem korporátnych klientov venujete sa aj individuálnym klientom, tak možno, že okolo toho, ak vieš niečo povedať, že prečo by som ja ako človek individuálny, teda nie firma, že keď idem súkromne možno na nejakú dovolenku s rodinou alebo sám si chcem urobiť nejaký dobrodružný výlet, v čom je tá výhoda, že pôjdem za vami a si to nebuknem sám? My tú individuálnu čas veľmi nepropagujeme, ani ľudia o nás veľmi nevedia, ale dostávame sa k tomu tak, že ak je manažer alebo zamestnanec spokojný vo firme, tak samozrejme a vidíte výhody, že čo sa môže stať, čo sa nemôže stať, vidíte výhody, tak samozrejme sa na nás obratí. My klasické zájazdy nepredávame, ako to nie je naše, čiže ak sa na nás niekto obratí, že chceli by sprostredkovať Turecko 2 týždne s nejakou konkrétnou cestovnou kanceláriou, tak poviem, že je oveľa jednoduchšie za tou konkrétnou cestovnou kanceláriou, aby to robili. Ale samozrejme skladáme im cesty. Chceme ísť na Mauriciu, chceme ísť na Maledivy, chceme ísť na Kubu, ubytovanie kúpime zvlášť, letenky kúpime zvlášť, nechceme ísť podľa katalógu, tak samozrejme pomáhame. Prečo by mali teraz konkrétny môžem prípady povedať, veľa prípadov. Teraz sme v štrajkovom období XY súkromná osoba, čiže celá rodina, mali vycestovať, myslím, to bola Kuba alebo Mexiko, je to úplne jedno, mali vycestovať iná z Košic, cez Košice Viedeň, samozrejme let bol stornovaný, povedali nám 24 hodín pred odletom, nikdy sa nedalo dovolať a my sme im zabezpečili to, my sme sa vedeli dovolať, my sme im zabezpečili to, že boli reroutovaní do Budapešti, lebo štrajkovala Austrian Airlines a sme ich mohli vymeniť s nejakým súhlasom alebo autorizáciou Austrian Airlines na Swiss. Odleteli na čas. Viem, že nie si rád, že z Budapešti, ale odleteli. Ale dobre, že spomínaš Swiss, ten už lieta aj z Košic, takže na budúce sa dá to reroutovať aj takto. Áno. Tentokrát to sa ešte nedalo, lebo ešte nelietal. Tesne pred Veľkou nocou. S prvým letom. Takže áno, pomohli sme. Ja neviem, čo by robil. Mal hotel určite za veľa peňazí. Ja viem aj za koľko peňazí, lebo cez nás kupoval. Neviem, čo by robil. Neviem. Tak krátky čas dostal na to, že by bol by to problém. Takže ten problém preniesol na nás a nám sa to podarilo vyriešiť. Samozrejme, stále sme sprostredkovatelia, robíme, čo môžeme, máme skúsenosti. Kolegovia sú tam niektorí viac ako 10 rokov. Takže majú skúsenosti, vedia asi, čo môžu robiť, čo nemôžu robiť a už rovno šáhnu potom a rovno ponúknú tú alternatívu. Ale áno, v takýchto situáciách si poviete, že super, že som lietal s nejakou agentúrou, kde som vedel sa dovolať, hlavne toto, a kde mi aj ponúkli nejaké riešenie. Keby sa dovolal do Austrian Airlines, možno prvá vec by bolo, že OK, môžete refundovať vaše letenky, vrátime vám všetky peniaze. Len nevieši to situácia, lebo má zaplatený hotel a hotel by sa k tomu určite takto nepostavil, lebo oni nie je to ich problém. Nie je to ich problém. Takže napríklad taký príklad z nedávnej minulosti. Dobre, kým prejdeme na rýchlu sedmičku, tak ešte jedna otázka, využijem, že ťa tu mám ako človeka od fachu. Je to taká vďačná téma, ktorá sa na mnohých miestach už objavuje aj na internete, sú tam zaručené rady, kedy je najlepšie bukovať si letenku. Niektorí hovoria, že v útorok medzi 2. a 3. ráno vtedy sú letenky najlacnejšie, alebo že presne 7 dní a 4,5 hodiny pred tým, ako chcete letieť. Tak čo ty ako odborník nám vieš k tomu povedať? Kedy je najlepšie si bukovať letenky? S akým predstihom? No záleží. Záleží na tom, že či ideme po cene. A ak ideme po cene, tak čím skôr, tým lepšie. To je dané. Čím viac dopredu? Čím viac dopredu, tým lepšie, tým bude letenka lacnejšia. Pozor, to, že je letenka lacnejšia, ešte môže byť veľmi drahá, lebo kúpite si nejakú nestornovateľnú letenku veľmi vopred, ešte ním viete, čo vám do toho môže zísť a aké problémy vás môžu ešte čakať. Čiže tam je druhý faktor, že musíte to mať naplánované a bolo by veľmi fajn, keby ste na tú letenku aj odleteli, lebo tedy je tá letenka ozaj lacná, keď tam sedíte. Takže čo sa týka ceny, čím skôr, tým lepšie. A keď ešte si sa pýtal na covidové trendy a biznis testovanie, tak
post-covidový trend je taký, že na poslednú chvíľu. Ešte stále to majú ľudia sebe, že čo keď sa niečo stane. Čo ak dostanem COVID a neprejdem testom. Alebo neprejdem testom, alebo zatvoria hranice, alebo neviem, hoci čo. Takže áno, to bolo také, že po covide bol taký trend, že biznis testy sa plánovali na poslednú chvíľu a už sa to dáva do poriadku. A treba povedať, že aj tie letecké spoločnosti boli trošku viac flexibilné. Áno. Že bolo ľahšie posunúť si letenku. Veľmi flexibilné boli a veľmi šikovne sa prispôsobili, lebo naháňali klientov. Hlavne v roku 2022, keď už sa skončil ten COVID, ale ešte každý sa obával, že čo bude na jeseň, ako som spomínal, tak mali tarify, žiaľ to stornovali, ktoré boli stornovateľné, ktoré boli flexibilné, ktoré sa dali prebukovať zadarmo a tak ďalej. A teraz už to nie je. Ako náhle sme sa vrátili do normálu, už tieto dobré zvyky sa už je to náspäť a stratili. Väčšina lacných leteniek je nestornovateľných. Na to si treba dávať pozor, že ak kúpim nejakú letenku, tak treba to dobre naplánovať, lebo je to väčšinou nestornovateľné a bude to veľmi drahé v tom prípade, ak nepoletím. Jasné. Ale čím skôr. Inak len mi tak napadlo, že v podstate nie je to tak dávno, sú to 2,5 roka dozadu, keď sme toto všetci veľmi intenzívne prežívali a teraz tu o tom hovoríme s úsmevom ako o dávnej histórii a príde to také až čudné, by som povedal, ale chvála Bohu, máme to za sebou a zda to najbližšie obdobie dúfam, bude. Dúfam, že sme sa ponaučili v niektorých veciach a uvidíme. Tak, buďme optimisti. Poďme na rýchlu sedmičku. Ty si určite tiež toho veľa precestoval, takže na teba ako na cestovateľa budú tieto otázky ladené. Prvá otázka, okno alebo ulička? Ulička. Určite. Mám aj komentovať? No môžeš. Neviem, ja nepotrebuješ pozerať na obláčiky. Nie, určite. Ale keď sa chcem postaviť, sa postavím a nechať, že je nepríjemné niekoho potom tam drgať, že stávaj a neviem čo. Dobre, 3 veci, ktoré nemôžu chýbať v tvojej príručnej batožine. Peniaze. Nemám také. Nemám také, ja si myslím, že nie som náročný, čiže nemám nič také. Všetko sa dá už dneska kúpiť, hoci čo, čiže treba mať nejaký kredit na to, aby ste si to vedeli kúpiť a nemám také. To bolo v nejakej reklame, že všetko sa dá kúpiť, alebo niečo je na nezaplatenie. Mastercard mohla by sponzorovať tento podcast niekedy. Áno. Dobre, tretia otázka v rýchlej sedmičke. V lietadle najradšej čítaš knihy, pozeráš filmy, kecáš so spolucestujúcimi alebo niečo iné? Čo robíš najradšej v lietadle? No podľa toho, či business class alebo economy. Business class si človek užíva, pozerá si film, vychutnáva si ten servis. Vychutnáva si ten servis, ale najradšej cestujem s niekým a potom vyketávam, aj keď s niekým cestujem, samozrejme. Vieš v lietadle spať? Viem všade spať. A tu by sme asi takisto to mohli rozlíšiť, lebo v tom biznise nie je až také ťažké zaspať, keď si vieš dať tú sedačku do vodorovnej polohy. Vieš spať teda aj v ekonomi triede? Viem spať aj v ekonomi triede a nehovorím, že je to plnohodnotný spánok, lebo nie je, ale prejde mi čas. Tak polospánku prejde mi čas. OK. Destinácia, ktorej sa nevieš nabažiť. Kam sa rád vraciaš? Asi 5. rokom chodíme stále na 3-4 dní s manželkou do Alicante. Máme tam vybratý hotel priamo na pláži a všetko sa mi tam páči. Ako je to, tam toho sa neviem nabažiť, už sa teším, keď pôjdeme zas. A kedy chodíte, v ktorom doby roka? Sme to trošku zmenili. Chodili sme v júni a teraz sme boli v septembri. Čiže také trošku low season mimo tej hlavnej sezóny. Low season, ale je to tam high season, lebo ešte je stále tam plno ľudí, tam ešte stále je tam teplo. Je tam teplo. A aspoň my sme mali stále teplo a aj bezoblačno a krásne. Obľúbené letisko, teraz môžeš povedať, že aj okrem toho košického. Tak samozrejme som chcel povedať Košice. Ale ja nemám veľa obľúbených letisk, lebo tak buď cestujem z Košic, alebo nepočúvaj z Budapešti, keď musím. a kde prilietam, tam už si to ani veľmi nevšímam, chcem byť vonku, chcem byť v destinácii. Ideš do tej destinácie, chcem byť na hoteli, veľmi si letisko už neužívam, keď priletím. Samozrejme na prestupe ešte by sme mohli povedať, ale neviem, či by som mal obľúbené letisko. Veľmi sa mi páčilo nové letisko v Istanbule. Neviem, veľké to bolo také zaujímavé.
Posledná otázka. Destinácia, do ktorej by si rád letel priamym letom z Košíc a zatiaľ teda nie je v ponuke. No ja by som všade lietal priamym letom z Košíc. Ale je tam, napríklad Bratislava by bolo fajn a možno, že bude v ponuke. Dúfajme. Aby sme predišli diaľnici alebo cesty, aj keď ten vlak nie je až taká zlá alternatíva, ale viac by som bol v Bratislave, viac potrebujem byť v Bratislave, ako som teraz, keby bola priama linka, tak dajme tomu, že ale ináč každá destinácia by si zaslúžila. Neviem, to ty už vieš, že čo má ekonomický zmysel. Hej. No ten počet určite nie je nekonečný, ale pár ich je, pár si už dnes aj spomenul, na ktorých možno aj pracujeme, tak uvidíme, čo prinesú najbližšie mesiace. Dobre, Joky, ďakujem veľmi pekne, bol to veľmi fajn pokec, verím, že aj zábavný, ale určite aj poučný pre tých, čo nás dnes počúvali. Možno niečo, čo ti napadlo, čo by si ešte chcel povedať, asi nepovedal, ako takú bodku na záver. Ja neviem, ja stále to spomínam a stále chcem sa poďakovať kolegom, ktorých mám, lebo sme mali 100% nárast, ako som povedal, ale nič by to nebolo bez toho, lebo sme v službách. Stále je to služba, stále je o ochote odpovedať, je o ochote odpovedať rýchlo. V každej situácii potrebujeme byť milí, aj noci o druhej, dajme tomu. Aj keď ten človek na druhej strane nie je úplne príjemný. Aj keď my máme šťastie, že celkom, ale áno, keď ste pod stresom, keď vám neodletela linka, lebo štrajkujú a tak ďalej, tak veľmi príjemný nebudete. Ale aj ten človek na našej strane nemusí mať svoj deň. Môže mať rodinné problémy, môže mať hociaké problémy a držať tú profesionalitu non-stop. Je to veľké úsilie a ja im za to ďakujem. Ako správny líder a správny riaditeľ. Jozef Barabáš, ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ďakujeme, že ste si zapli podcast Z Košíc do sveta. Dajte nám follow na platforme, na ktorej nás práve počúvate a pre viac cestovateľských inšpirácií sledujte Z Košíc do sveta na svojej obľúbenej sociálnej sieti alebo na webe skošicdosveta.sk.